smerovka. Doprava pri opúšťaní kruhového objazdu. Vidíme značku obmedzenia rýchlosti na 20, tak spomalujeme a ideme 20. Rovnako takto pomaly pôjdeme a ideme stále po hlavnej ceste. Nepresahujeme rýchlosť 20 bez smerovky, pretože keby dáme smerovku, znamená to, že ideme ku Lidlu. A tu nám 20-ka skončila, môžeme trochu zrýchlovať a pôjdeme smer gate, teda na prvej križovatke rovno a na druhej doľava, čiže ideme z hlavnej cesty na vedľajšiu, máme prednosť a teraz dávame smerovku doľava, pozrieme sa sprava, keď nič nejde, točíme doľava do svojho jazdného pruhu. Pokračujeme stále rovno a ideme rovno aj na tejto križovatke. Máme prednosť, čiže pokiaľ nič nejde, môžeme stále pokračovať. Teraz dávame smerovku doľava. Pozrieme sprava a zľava, pokiaľ nič nejde, točíme zasa do svojej strany cesty a zastavíme. Rovnako tu pôjdeme doľava, čiže ak nič nejde, 100% istota a točíme do svojej strany cesty. Následne tu pôjdeme doľava, čiže dávame prednosť všetkým, ktorí idú po hlavnej ceste. Sprava aj zrovno, nič nejde, točíme do svojej strany cesty a teraz pôjdeme doprava, čiže tu nedávame prednosť nikomu a točíme do svojej strany cesty. A pekne sa rozbiehame, plynulo ideme a pokračujeme stále rovno a za prechodom prechodcov pôjdeme doprava, takže dávame smerovku doprava a nadideme si tak, aby sme pekne vozidlo vyrovnali a zastali v rovine. Skontrolujeme si, či nejde nič zprava ani zľava a ideme rovno. Pokiaľ by išlo auto po hlavnej ceste, tak mu dávame prednosť. Hlavná cesta je zprava dopredu, tá, po ktorej ceste ideme teraz. Môžeme sa rozbehnúť a pokračujeme v jazde. Vidíme, že je tu obmedzenie rýchlosti na 20, tak spomalíme a nepresahujeme ju. Stále je tu 20-ka, pekne do svojej strany cesty, pomaly točíme a pokračujeme v jazde. Prichádzame ku kruhovému objazdu a na kruhovom objazde pôjdeme prvým výjazdom doprava, čiže môžeme dávať smerovku a pokiaľ prichádza vozidlo, tak stojíme. A teraz môžeme dať smerovku doprava, rozbiehame sa spojku, pridržíme v zádore, pridáme a ideme. Môžeme sa po rozbehnutí zaradiť si dvojku a pomaličky pokračujeme rovno. A ideme stále rovno, čiže sa rozbiehame, radíme trojku a ideme smer ku smer na Brezovec. Čiže stále sme v obci, nepresahujeme rýchlosť 50 km za hodinu. Prichádzame ku hlavnej ceste, sme na vedľajšie, čiže dávame prednosť všetkým, ktorí idú po hlavnej z dola nahor. Z dola nič nejde, tak môžeme pokračovať po hlavnej ceste doprava. A ideme stále rovno a teraz pôjdeme doprava, zasa ku Kauflandu. Pri odbočovaní vpravo si skontrolujeme rovnako pravé spätné zrkadlo, aby sa nestalo, že nejaký cyklista nás obieha alebo ide rovno. Za prvou križovatkou ideme doľava, čiže tuná, smer doľava, chodci sú na hlavnej ceste, dávame im prednosť a takisto cyklistom a točíme do svojej strany cesty. A teraz ideme doprava. Tak a smerovka doprava. Pokračujeme rovno. A ideme doprava.
pokiaľ by sme išli rovno, dávame prednosť po pravej ruke. Ideme tak, aby sme si pekne zastavili a vyrovnali vozidlo. Vypneme smerovku, pozrieme sa zprava aj zľava, aj spredu, pretože sme na vedľajšej ceste a dávame prednosť všetkým, ktorí sú na hlavnej. Pokiaľ nič nejde, tak môžeme smelo pokračovať rovno. A ideme po hlavnej ceste. Na konci cesty ideme doľava, spomalíme, dáme smerovku. Ak je potrebné, zastavíme, tak aby sme mali dobrý dostatočný rozhľad aj vľavo, aj vpravo. Počkáme, kým všetky vozidlá prejdú. A následne sa pomaly rozbiehame pekne do svojej strany cesty. Radíme dvojku a ideme ku kruhovému objazdu. Pôjdeme prvým výjazdom doprava, dávame smerovku doprava a takisto kontrolujeme stále kruhový objazd a hlava otočená doľava, keď nič nejde, tak môžeme pokračovať. Takisto treba sledovať prechod prechodcov, cez ktorý sme prešli, aby sa tam náhodou nevyskytol chodec, ktorý má prednosť, pokiaľ pôjde na vozovku a dá prechod prechodcov. Rozbehneme sa, radíme jednotku, dvojku, trojku a na najbližšej križiatke pôjdeme doprava. Takže smerovka doprava, spomalíme si, dáme si dvojku a po prípravom okraji točíme. Skontrolujeme chodcov a zasa rozbiehame sa a môžeme radíme trojku. Pokiaľ by tu bolo auto, nejaká prekážka na ceste, tak je povinný zastaviť ten, na koho strane je tá prekážka. Tak a zastaviť, aby sme mali dostatočný rozhľad a mohli tú prekážku obísť so smerovkou a ľavým spätným zrkadlom a potom s pravým spätným zrkadlom a smerovkou. Ideme doprava ku autoškole Beňuš, kde zastavíme a máme koniec jazdy. Čiže pomaly ideme a za chvíľu budeme stať na pravej strane. Dáme smerovku doprava, pravé spätné zrkadlo a zastavíme pekne v jednom jazdnom parkovacom mieste. Dáme ručnú brzdu, vyradíme rýchlo.